Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Toto je môj prvý vlog a je to taký trošku menší vlog, pretože sa idem pozrieť na západ slnka a tak no. Idem sa pozrieť na západ slnka, ktorý dúfam, že bude, pretože dneska má okolo 7 večera pršať a ja neviem, že či bude, pretože ak bude pršať, tak logicky nebude. Hej, ten západ slnka. Teraz to vyzerá zatiaľ úplne dobre. Zatiaľ svieti slnko, takže som zvedavý, že ako to dopadne. Zatiaľ svieti slnko, takže je to v pohode. No a ja len budem dúfať, že sa to počasie vydarí a že nebude pršať. A ešte by som vám trošku ukázal aj moju rodnú dedinu, kde vlastne som vyrastal ako malý a vlastne tu ešte stále bývam. Takže to by som vám ukázal. No a my sa môžeme asi pomaly vrhnúť na to. Beriem si tam vlastne iba telefón a nič iné, kamo. Takže som zvedavý, že ak to dopadne a budem musieť len dúfať, že nebude pršať. No zatiaľ to vyzerá takto, ja vám to aj ukážem. Tuto vonku. Niečo obujem narýchlo. Zatiaľ to vonku vyzerá takto. Takto a takto. Hej, takže som zvedavý, že jak to dopadne. A dúfame, že bude vidno aj ten západ slnka, pretože ak nebude vidno, tak to bude najväčší fail. Akože najväčší, takže držíme všetci palce, dávajte lajky, odbery a dúfajme, že ten západ slnka naozaj bude. No, takže ako som si myslel, máme tu fail. Máme tu fail. Začalo byť pod mrakom. Teraz sú mraky. Môžeme sa na to aj pozrieť. Vyzerá to tu takto. Akože nie je to ešte také, že by sme sa mali báť ešte. Je to ešte v pohode. Ale aj tak sa strašne bojím, že ten západ nebude vidno. Ale nebojte sa, aj keby nebol vidno ten západ, tak určite toto video nebude končiť takto. Pôjdem aspoň ukázať tú dedinu. Čiže aj tak pôjdeme na ten kopec, kde som chcel pôvodne ísť. No a my budeme musieť len dúfať, že sa to ešte nejako vyčasí, no. Dávam ešte vedieť, že ako to vyzerá a ak by to bolo moc zle, tak vám prídem povedať, že jak to vyzerá. Zatiaľ a za chvíľku sa vidíme možno. Takže my už ideme pomaly hore. Sme tu o 2 hodiny neskôr. Slnka. Videli ste to? Čo vám šíbe? Kúsok odo mňa prebehla srnka. Tak to ti musí drbať. Pardon. Kámo. A ja ju mám na kamere. A zatiaľ to vyzerá takto. To je že úplná bomba. Takže ideme pomaličky hore. Nemáme sa kam nahliť. Je ešte len nejakých
8-10, dajme tomu. A kámo, ja stále nemôžem uveriť, že ak sa pýtate, tak áno, vyplo sa mi to po 3-krát. Ale ja stále nemôžem uveriť, že tá srnka bola tak blízko a mám ju na kamere. A kámo, toto má vibe. Ja vám to hore natočím. Úplne, že zblízka. A ideme si pomaličky. Není sa kam nahliť. Máme ešte veľa dosť času, takže sa nemáme kam nahliť. Do práce, já jsem tě varoval. Jede se do hodin! A tam je ďalšia, kamo. Vidíte ju? Presne hen tam je. Presne hen tam je. Kamo, ja ho tam vidím. Nejdeme ich lákať ani nič, pretože chudáci zvieratá. Ale tak, a čo no. Kamo, videl som dve srnky som zachytil na kameru. A kamo, ten sunset vyšiel úplne skvelo. Úplne bombastický, kamo. Tá srnka sa teraz díva na mňa, ako na úplného retarda. Sí. You see? Nee, Pilsi. Prečo by som mal piť? No, Pilsi. Ty normálne nevieš fakt sa správať, všakže nevieš. Čo ma tu drží? Ale kámo, toto je úplne úžasné. Som zadýchaný ako prasa. To áno, to nepobieram. Lebo je to akože dosť strmý kopec. No a kámo, ten sunset je že úplne úžasný. Ja z neho nemôžem, kámo. Úplná nádhera. A som šťastný aj za tú srnku, ktorá bola reálne odo mňa, čo ja viem, 4 metre. A zachytil som ho na kameru, ešte som ho stihol. Kámo, úplná bomba. Už sme tu, takže vám natočím zábery z hora. A ešte vám niečo poviem, nejaké tajné info, takže nezabudnite sledovať. A tam je ten sunset, kamo. Je to že úplne úžasné. Takže ja už som tu hore a idem vám niečo natočiť. Tak toto tu vyzerá, je to tu úplne nádherné. Hen tam je ten západ slnka. Sice ešte to není úplne západ slnka, ešte je v mrakoch, ale pod tým už sú není také mraky, takže by to malo byť v pohode, keď to zajde. Máme ešte dosť času, až okolo 3/4 sa má zatmievať, takže je ešte dosť času. No a poďme sa teraz pozrieť, lebo toto som si nevšimol, že tu je nejaká cedula a už odtiaľ to vidím. Je tu nejaká cedula o nejakom zvierati, ale ja neviem, kamo, čo to je. Ja som si to ešte nečítal, takže som zvedavý, že čo tu bude napísané. To je africký diviak. A absolútne netuším, odkiaľ sa tu blúd zobral. Tak, blízky koniec. No a viete, kade by sme mohli ísť dole? Ale tam sa mi možno nechce ísť. Popravde. Lebo začína byť dosť chladno už. Predsa len ešte stále není leto. Sú 3 týždne ešte od leta. Ale zoznámte sa s mojou rodnou dedinou.
toto je moja rodná dedina. Hen tam, kde vidíte tie stany, hen tam, vzadu, tak tam hrávame skalný futbal a dneska sa tam konalo Deň detí. Sice trošku opozdené, tak, blízky konec, takzvané, ale zase tento kopec je úplne úžasný, pretože z jednej strany máte moju rodnú dedinu a z druhej strany, tam vzadu, úplne tam vzadu, tak to je prosím vás Žilina. Áno, počujete správne, to píske konec. Je to Žilina. Je to tu úplne nádherné, kamo. Čo viac si prijať, kamo. Proste je to tu úplne úžasné. Idem si sa asi dneska sadnúť a idem počillovať trošku. A za chvíľku vám poviem aj to secret info, ktoré neviem, či bude pre niekoho dobré, pre niekoho zlé. Mám taký pocit, že som niečo počul. Tak, pískaj konec, bro. Ale uvidíme, nechajte sa prekvapiť, za chvíľku vám to poviem. Hoci ktoré minúte. Hen tam vidím diviakov, kamo, alebo čo to je srnky. Ale to vám nenatočím, to je až v diaľke, kamo. Takže uvidíme sa za chvíľku, ja tu idem chvíľku počilovať pri západe slnka a vidíme sa ešte. Kamo, zase som tu niečo počul. Srať na to. Keby som zomrel, tak toto video neuvidíte. Tak, pískaj konec. No ale, prosím vás, ja som lovec medveďov, srandujem. Takže vidíme sa za chvíľku a tak, no, ešte vám to takto natočím. Dokým ešte není úplne. No a tak, no, pískaj konec. Je to za mrakmi, takže to není moc dobre vidno. Ale aj takto má vibe úplne dobrý, kámo, takže tak, no a za chvíľku sa vám ozvem a poviem to secret info. Inak, ak by ste sa pýtali, že ako vznikol nápad na toto video, tak toto má byť také menšie poďakovanie za 10 odberateľov na našom podcaste s Kubom. Nastavený čascast. A vlastne takto sme sa chceli poďakovať. Teda ja som sa chcel poďakovať takto na mojom kanáli. Kto by bol od môjho kanála na tom kanáli, no proste chápete, ne? A zároveň by som chcel takto vám povedať, že možno dneska, hej, vyjde nejaké poďakovacie video k 10 odoberateľom, pretože my sme si mysleli, že proste budeme mať, že maximálne 5 odberateľov, hej. Pretože my to nerobíme pre odberateľov, ale my to robíme hlavne preto, aby sme sa proste zabavili na tom. Preto robíme tie videá aj vtipnejšie trochu. Že to není klasický podcast. Hej. Ale zatiaľ to vyzerá celkom v pohode. Na to, že tam máme nejaké 4 podcasty, sa mi zdá. Hej, 4 tam máme. A zatiaľ to je v pohode. Nečakali sme ani jeden, že by to takto nejako mohlo byť. Hej, čiže úplná pohoda. No a uvidíme, buď spravíme nejaký poďakovací short, alebo dačo také. Ale neviem, no. Takže ešte uvidíme a teraz vám idem natočiť ten západ slnka a uvidíme, dokedy tu budeme, takže uvidíme a idem vám to natočiť. Takže toto máme. Keď ja tam prídem, tak, pískaj konec. Bro sa tu prechádza, keď sa rozpráva. Tak,
tam to je. Sice to je zámrakmi, ako som očakával, ale je to nádhera. Je to krása. No. Takže toto je môj špeciál. Ja vám veľmi srdečne ďakujem za tých 10 odoberateľov. Tak, blízko je konec, skoro som sa dostal. Ale ďakujem vám veľmi za tých 10 odoberateľov za mňa, pretože tie videá a tie nápady a všetko to strihanie, tak to robím ja sám, takže nikto mi ani nepomáha, proste Kubo to ani nevidí, Kubo vidí iba samotné to video. Takže ja vám srdečne ďakujem. No a niekedy, ak by ste chceli, tak napíšte do komentárov, že či by ste chceli nejaké video, nejaké futbalové video, alebo čo ja viem, futbalové pivkvorky, alebo niečo také. Takže píšte do komentárov, ja sa s vami lúčim a vidíme sa. Ešte vám tu ukážem teraz ten západ slnka a ideme domov. Dávajte odbery, lajky a vidíme sa zase niekedy. Takže zatiaľ sa majte a buďte zdraví, šťastní a ďakujem vám, ja aj Kubo. Takže čaute zatiaľ.